Byl jsem na cestě 3 dny a 2 noci. Jak jsem jel? Inune tak, jak jste mi naznačil v dopise. Co já vím? Sedl jsem v Mnichově do vlaku a jel jsem přes Alpy na Salzburg až do Prešpurku a odtud přes Žilinu a Vrútky až sem do Detvy. Je tu krásně. Povídám, to, co jsem viděl po cestě, to je pohádka. Věřte, jsem nadšen. Ano, zde zakotvím zcela určitě a jistě, jak jste si přál. To, co jste mi vypravoval o Slovensku, jsem se tehdy domníval, že nadsazujete. Bylo by jistě na místě založit zde celou uměleckou kolonii, takové, jak pravíte, slovenské Worpswede. Snad se nám to podaří časem. V tom čase boli položené základy, alebo zrodila sa prvá maliarská kolónia u nás na Detve, na Podpoľaní. Maliarsku kolóniu alebo jej vznik inicioval Jaroslav Augusta. Bol to český maliar, v tom čase študent. Priatelil sa s Emilom Pacovským a spolu objavili Detvu. Jeho elán známi brzdili, pretože Detva nemala veľmi dobrú povesť. Bola známa ako kraj, ktorý je pomerne nebezpečný, s krajom, kde žijú zbojníci a kde nie sú veľmi dobré podmienky na život. On napriek tomu Augusta Detvu navštívil a získal pre pobyt v nej aj svojho priateľa Emila Pacovského. A tak v počátku našeho pôsobení na Detve, kdykoliv sme vyšli na ulici, povstal jinak v tiché obci zhon a křik. Bylo jistě pro nás důležité, jak nás domorodý lid přijme a jak si nás společensky zařadí. Detvanci titulaturami velmi opatrně šetřili, aby nedali někomu něco, co mu nenáleží. Teprve po letech změnili Detvané své oslovení v trvalé a sympatické pán maliar, pán majster. Vyjadřovalo to právě umělce v pojetí prostého slovenského lidu. Na spodu obyčejné řemeslo, pán majster, ale na vrchu pohádka píseň, pán maliar. Emil Pacovský a Jaroslav Augusta hľadali na Slovensku kraj, ktorý by ešte nebol poznačený civilizáciou, aby ho zachytili v tej pôvodnej podobe. No oni objavili vlastne jedinečnosť Podpoľania. Jedinečný slovenský kroj, ktorý je len na Podpoľaní, ich očaril a vlastne ich prvé diela, tak sú to diela vlastne starých Detvanov, starých Detvaniek, ale v každom tom obraze dominoval kroj, dominovalo tam to, čo vlastne oni v tej Prahe nikdy nemohli vidieť. To mohli vidieť len na Podpoľaní, na Detve, v Hriňovej, v Očovej, na Podkryváni a proste v tomto podpolianskom kraji. Detva to není obec jako jiná. Vesnice? To, panečku, ne. Městečko? To je málo. Město? To nevystihuje. Detva je kraj. Ty všechny chalupy, které náleží k Detve, jsou rozloženy v polích a pastvinách pod rozlehlou poľanou široko daleko. To jsou detvanské lazy. A lazníci, oni jsou především Detvanci. Však jsme k ním pohlíželi také s největším respektem. Na tie podmienky, ktoré oni tam mali, to znamená, že žili v sedliackých chalupách, žili a jedli to, čo Detvania, tam vydržali relatívne dlho. No v tých rokoch to bolo tak, že tu neboli hotely, tu neboli penzióny, ale tu boli prívetiví ľudia, ktorí ich ubytovali vo svojich domcoch. Ja si pamätám, ešte moja stará teta a jej kamarátky spomínali, ako u tamtých bývali z týchto maliarov a ešte aj tam pozostávali diela vytvorené u nich, ktoré tam proste nechali za noclák, za stravu a podobne. Čiže vlastne oni sem chodili, pretože tu ich radi privítali.
Tu si myslím, že žiadne nebezpečie im nehrozilo. Devčatá, ty krásne, veselé, černooké laňky, ty nám prišli na jméno hned. Pán maliar, nože mňa odmaľujú. Maliaru maličký, vymaluj očičky, vymaluj oboje, aj môjho milého, aj tie moje. Zanotovali nám devčatá, jak byli nás spatřili, nebo jinou. Maliaru, maliaru, vymaluj mi Belu na kostolné dvere, kde slniečko hreje. A podobné. Detva ich nadchla, maľovali predovšetkým postavy krajiniek, napríklad čo sa týka Augustu, som nezachytila veľa. Predovšetkým išlo o figurálne maľby. Hlavným cieľom bolo to, že prísem, dobre sa tu cítiť, malovať tu, lebo tu bolo čo malovať a je tu ešte stále čo malovať. Bývali tam predovšetkým v letných mesiacoch, robili skice a potom v ateliéri dokončovali svoje práce. Všichni sme byli figuralisté a potrebovali sme živé modely. Lidé sa dali jen ťažko získať k tomu, aby nám hodinu postáli. Lidé vedeli dobře, že v tom malování je čertovina. Že z toho môže byť nemoc, ba i smrt. Nezbývalo než trochu krajinařit, tu onde zachytiť nejaké decko, nebo malého lajoše, kluka, o nehož nikto nedbal, nebo zaklepať u cikánů, kteří za 50 až 60 haléřů byli ochotní prodat nejen svůj vzdejší život, ale i jmenovitě své posmrtné blaho, bez tak jen někde v pekle je očekávající. Konečne kečkára Greču uplatili sme peniazy, tabákem a pálenkou. Nuž dal sa na to starý Grečo, ač viedel, že to je pre posmech. Ale co tu nás so starým človekem? Ať na to třeba padne. Ale nepadl. A pekné studie hlavy a postavy rázovitého detvance objavili sa na niekolika plátnech. Augusta posielal napríklad svoje akvarely Prombergerovi do Olomouca, nakladateľovi, ktorý z nich neskôr vydal aj pohľadnice. Fond Prombergerov sa nachádza v Slovenskom národnom múzeu v Martine. Dětvanský cintorín? Ne, to není to, čemu se jinde říká hřbitov. Naše představa křesťanského hřbitova, to je rolné pole obklíčené zdí, hrobky a rovy hrobů v přísných řadách. Toho všeho na dětvanském cintoríne není. Hrbolatý kopec,
rozrytí přívali vody, zmlácený vietry a vyprahlí sluncem. Hroby s drevenými kříži, rozházení zcela náhodne. Vysoká tráva, nízke křoviny, tu onde zhroucený kříž nebo provalový rov, lidské kosti, lebky. Odtud z Kalvárie je jedinečný pohled na celou Detvu. Vlastní obec leží ti pod nohami s polí, lučinami a pastvisky. Co jsem se tu nastal a nasedával? Jaké množství dojmů jsem zde nazbíral? Kolikrát roztesklo jsem zde moje srdce až k pláči? Proboha, co to tu bylo? Co to tu leželo? V tomto podivném, tichém, teskném kraji. Něco tak svúdného, neodolatelného a přece tak těžce tragického. Nikde v životě jsem neprožil takových silných, mohutných dojmů jako zde, na detvanském cintoríne, na detvanské Kalvárii.